Takto nejak vypadá stránka Home UI Space, úzol 12, free tier, monetizácia. Tu je samotný kód tier free ID 10 Home UI Space úzol 12 Mindful Eating. Zhruba 400 až 500 riadkov kódu a textu na každý úzol. Home UI Space bude mať okolo 100 úzlov. Kompletný projekt bude mať okolo 1000 úzlov, 10 dimenzií krát 10 dimenzií krát 10 úzlov, 10 dimenzií krát 100 úzlov, tak som chcel povedať. A máme tu node 46, úzol 46, pro tier v dimenzii ID 10 Home UI Space, tak to bude vypadať úzol pre Pro tier. Tu je samotný kód pre Tier Pro ID 10 Home UI Space node 46 pozorované mysle. Jeden úzol okolo 400-500 riadkov kódu a textu. Jedna dimenzia okolo 100 úzlov. 10 dimenzií, 100 úzlov, 1000 úzlov. A máme tu omegu, úzol 99, Home UI Space ID 10, takto bude vypadať úzol v Omega tier. V podstate dizajn ten istý, štýl ten istý, farby skoro tie isté, ale farby sa prispôsobujú farbe dimenzie. Tu je samotný kód pre úzol 99 Omega ID 10 Home UI Space dimenzia ID 10 univerzálny jedinečný nemeniteľný boh téma. Takto vypadá kód, ktorý obsahuje 400 až 500 riadkov textu a kódu na jednu dimenziu.